Biko to učí, že všetko, čo je viditeľné, sa raz rozplynie, no nič skutočné nemôže byť stratené. Telo nesie pohyb života, ale nie je jeho zdrojom, rovnako ako rieka nesie vodu, no nie je jej podstatou. Bytosti sa upínajú na formy, vnímajú ich ako trvalé, no forma je len odrazom vedomia, ktoré ňou prechádza. Spojenia medzi bytosťami nevznikajú v hmote, nie sú viazané na prítomnosť fyzického tela. Niečo, čo skutočne existuje, nemôže zmiznúť len preto, že zmenilo svoj tvar. Biko to pripomína, že vedomie nepozná hranice, plynie mimo priestoru, mimo času a tak nič, čo bolo raz precítené, nemôže byť oddelené od toho, kto to precítil. Mnohí prechádzajú skúsenosťou straty a vnímajú ju ako prázdno, ktoré nemožno zaplniť. No Biko to učí, že strata je len ilúziou, ktorá vzniká vtedy, keď sa myseľ upína na tvar namiesto podstaty. Nie je možné stratiť to, čo nikdy nebolo oddelené. Otázka konca existuje len tam, kde vedomie hľadá hranice. Keď sa prestane rozlišovať medzi tým, čo bolo a tým, čo je, pochopenie sa objaví samo. Smrť nie je stratou, len premenou. Tak ako vietor nezmizne, keď sa utíši, len prestane byť vnímaný rovnakým spôsobom. Biko to pripomína, že nič sa nestráca, len sa premieňa. Keď vedomie prestane hľadať večnosť v tom, čo sa mení, pochopí, že už je prítomná. V každom okamihu, v každom dotyku, s tým, čo nikdy nemalo začiatok ani koniec.